Čaute, ja som Kristína a dnes si predstavíme tento kempingový box od rodinnej firmy Dugas. Ak milujete cestovanie a slobodu na kolesách, keď môžete zastaviť uprostred lesa a pohodlne sa vyspať, či niečo si navariť, takýto kempingový box je aj pre vás. Takýto kempingový box si viete nakonfigurovať presne podľa vás, vybrať si farbu či rozmer podľa vášho auta. Dnes tu máme box v tejto elegantnej bielej farbe s pracovnou doskou s mramorovým prevedením. Poďme si teda tento box od začiatku predstaviť, ukázať si, čo v ňom je a ako sa takýto kempingový box poskladá do finálnej podoby. Začnime montážou. V prvom kroku si otvoríme kufor a vložíme do ňoho hlavnú kostru boxu. Super je, že celý box sa skladá z rôznych vyberateľných modulov, takže inštaláciu zvládne aj jedna osoba. Kostru boxu si uchytíme v kufri pomocou burtni, aby sa nám pri jazde nehýbal. Po upevnení boxu si vysunieme platformu, na ktorú sa ukladajú všetky ďalšie moduly. Tá môže slúžiť aj ako samostatný ukladací priestor, ak sa práve cestovať nechystáte. Hlavný modul je kuchynský modul, kde máme množstvo vychytávok. Do tohto modulu patrí aj nabíjacia stanica EcoFlow River 2 Max, ktorá má 512 Wh energie a zabezpečí vám prísun elektrickej energie, nech ste kdekoľvek. Teraz sa presuňme do kuchyne. Tu máme vysúvací stolík, ktorý je prispôsobený na dvojitý plynový varič s grillom, ktorý je poháňaný plynovými kartúšami. Pod varičom sa nachádza veľký úložný priestor, kde sa nám zmestia dve 5,5 litrové bandasky na vodu, zásoby plynu či extra úložný priestor napríklad na potraviny. Po zatvorení kuchyne nám ostáva už iba založiť dvierka, v ktorých sa nachádza na magnetoch prichytená krabička s gravírovanými pohárikmi. Nechýba gravírované logo Dugas a povrch pokrytý HPL ochrannou fóliou, ktorú si viete farebne sami prispôsobiť. Poďme sa pustiť do zadnej časti boxu, kde patrí veľký úložný box na hrnce, taniere, potraviny či ďalšie príslušenstvo k boxu. Hneď vedľa je priestor pre kompresorovú chladničku, ktorá chladí až do -20 stupňov. Chladnička je poháňaná zabudovanou nabíjacou stanicou, takže na ich chod nie je potrebné mať naštartovaný motor alebo ničiť batériu vo vašom aute. Box máme celý poskladaný a teraz ho stačí už len na jeden klik zasunúť dnu. Teraz je čas pripraviť si posteľ. Najprv si zložíme zadné sedadla a predné sedadla posunieme čo najviac dopredu, aby sme mali čo najväčší priestor na spanie. Behom pár sekúnd si následne postavíme konštrukciu postele, ktorú si viete výškovo nastaviť presne podľa vášho auta. Následuje rozkladací rož postele, ktorý sa jednoducho poskladá na kostru postele. Rož sa takisto dá prispôsobiť a roztiahnuť tak, aby ste využili každý centimetr šírky vášho auta. My sme si posteľ roztiahli asi na 140 cm. Nasleduje madrac, ktorý už len položíme na posteľ a bočné časti madracu prispôsobíme šírke auta. V prípade, že potrebujete spanie pre viacero osôb, zvážiť môžete aj strešný stan. Čo sa týka postele, nie je to king size bed, ale vzhľadom na to, že máme malé SUV, je tu dostatočný priestor pre dve dospelé osoby. Viete si pokrčiť kolena, otočiť sa. Nie je to extra veľa priestoru, ale vyspať sa tu dá. Či už ste v lese, na festivale, na rybačke alebo niekde v horách. Najlepšie je, že keď spíte, nikto o vás nevie a viete sa vyspať na tajnáša naozaj všade. Poďme si to teraz ukázať v praxi. Povedzme, že ste sa do ružova vyspali a je čas si niečo navariť. Box si jednoducho vysuniete z kufra, pripravíte si umývadlo, otvoríte si kuchyňu, batériu, ktorá je mimochodom dotyková, si napojíte do nádrže na vodu a môžete variť, umývať riady či spraviť si kávu. Môžete si niečo vytiahnuť z chladničky a jednoducho si uvariť, na čo máte chuť. Ak chcete mať na výlete lepšiu náladu, môžete využiť aj zabudované poháriky. Po použití si opäť behom pár sekúnd všetko vložíte a jednoducho zasuniete späť do kufra, čím máte opäť svoje nenápadné osobné auto. Takže ak milujete cestovanie a dobrodružstvo, nepotrebujete karavan za desiatky tisíc eur. Stačí takýto box, ktorý premení vaše osobné auto na karavan behom 5 minút. Máte tu posteľ, kuchyňu, várič, grill, chladničku, umývadlo, elektrinu, ale aj odkladacie priestory. Spolu so solárnym panelom viete byť takto naozaj energeticky nezávislí úplne kdekoľvek. Už len stačí sadnúť do auta a vyraziť.